Ahoj, pozdravujeme ťa zo živej akcie Miliónový makler live. Títo skvelí realitní makléri z Čiech a Slovenska sem dnes prišli, aby naplno roztočili svoje náborové perpetuum. Jestli chcete svůj realitní biznis posunout o level výš, tak se k nám přidejte. Kliknite na link pod týmto videom a staňte sa aj vy miliónovým maklérom! Miliónovým maklérom!